Generálny vikár bratislavskej arcidiecézy monsignor Ján Formánek požehnal 3. decembra v Univerzitnom pastoračnom centre v Bratislave nové priestory. Nakoľko sa ukazovala potreba väčších priestorov v pastoračnom centre, vedenie UPC sa rozhodlo pre rekonštrukciu, ktorá trvala od leta tohto roku. UPCčko navštevuje v priemere do týždňa asi 3000 ľudí a týchto 3000 ľudí potrebuje sa stretávať. A potrebuje sa stretávať nielen na veľkých akciách, ako je napríklad Svätá omša, alebo ako sú nejaké spoločenské tance, ale potrebuje aj krúžky. A práve tieto krúžky sme nemali kde umiestňovať. Vzniklo to ako potreba nových stretávacích miestností. Nad priestormi Libresa bolo zo železobetónu vytvorené podlažie a zriadili sa 4 nové miestnosti, ktoré sa v tomto čase už naplno využívajú. Vložiť do priestoru oceľovú konštrukciu, ktorá váži niekoľko tón, tiež nie je ľahké, ale nakoniec firma, ktorá to realizovala, samozrejme moji projektanti, statici, ktorí to projektovali, tiež veľmi dobre vymysleli to riešenie a podarilo sa to zrealizovať, myslím, na celkom dobrej úrovni a snáď teda to všetko bude dobre fungovať. Vďaka darom študentov, ich rodičov, priateľov UPC a mnohých dobrodincov sa rekonštrukcia mohla uskutočniť. Tieto nové miestnosti vnímam veľmi pozitívne, že vďaka Bohu máme opäť o 240 štvorcových metrov viac priestoru pre rôzne stretávanie, pre skupinky, ktoré sú vždy od pobedia od 6. do večera do 11. Veľa ľudí sa do toho zapojilo, čo je veľmi príjemné, že nebola to len vec architekta a správcu farnosti, alebo teda správcu UPC, ale veľa študentov priložilo svoju ruku k dielu a pomohli to dorobiť tak, jak to dneska vidíme. Veľmi sa mi to páči. Veľmi. Je veľa tých nových priestorov, pomerne teda, skoro v podstate dvojnásobok. Trošku mohli byť možno do viacerých miestností rozdelené, ale verím tomu, že aj tie 4-5 nových miestností bude dosť na to, aby to pokrylo tie potreby, ktoré tu sú, aj keď teda s možnosťami sa zvyšujú aj nároky, ale myslím si, že určite to bol dobrý krok. Nové priestory z rekonštruovaného UPCčka sa mi veľmi páčia, pôsobia veľmi útulne. No samozrejme je to ešte také, že podľa mňa ešte také drobné úpravy ako stoličky a to sa ešte dotiahne, ale veľmi, veľmi pekné. Po posviacke nasledovala slávnostná recepcia, ktorú sponzorsky pripravila Stredná hotelová škola zo Starého Smokovca.